Skončenie pracovného pomeru. Organizačná zmena, druhá časť. Ak zamestnávateľ dáva zamestnancovi výpoveď z organizačných dôvodov, môže tak urobiť len v prípade, že nedisponuje žiadnym voľným a vhodným pracovným miestom, ktoré je povinný dotknutému zamestnancovi ponúknuť, a to ešte pred podaním výpovede z organizačných dôvodov. Odporúčame zamestnávateľovi, aby si svoju ponukovú povinnosť splnil, inak sa zamestnanec môže domáhať neplatnosti skončenia pracovného pomeru na súde. Ak zamestnávateľ nemá žiadne iné voľné miesto, ktoré by ponúkol svojmu zamestnancovi pred podaním výpovede, teda nemá možnosť konkrétneho zamestnanca ďalej zamestnávať, ponuková povinnosť odpadá. Splnenie ponukovej povinnosti je zamestnávateľ povinný preukázať, preto odporúčame, aby mala vždy písomnú formu. Ďalšou povinnosťou zamestnávateľa, ktorý sa rozhodol zamestnancovi dať výpoveď z organizačných dôvodov, je prerokovanie tejto výpovede so zástupcami zamestnancov, a to ešte pred podaním samotnej výpovede. Táto povinnosť je zakotvená v paragrafe 74 zákonníka práce. Ak ide o zamestnávateľa, u ktorého nepôsobí zástupca zamestnancov, prerokovanie vopred nie je potrebné, pretože tento zamestnávateľ môže konať samostatne. Výpovedná doba je podľa zákonníka práce 2 mesiace, avšak ak ide o dlhodobého zamestnanca, ktorý vykonával u zamestnávateľa svoje pracovné povinnosti viac ako 5 rokov, výpovedná doba je 3 mesiace. Odstupné pri výpovedi z organizačných dôvodov je upravené v paragrafe 76 zákonníka práce. Výška odstupného sa odvíja od dĺžky trvania pracovného pomeru. Zákon však nevylučuje, aby odstupné bolo poskytnuté aj vo vyššej výške. Ak zamestnávateľ dal výpoveď z organizačných dôvodov, nesmie v priebehu 2 mesiacov znova vytvoriť zrušené pracovné miesto. Rovnako tak nesmie po skončení pracovného pomeru na toto pracovné miesto prijať iného zamestnanca, alebo vytvoriť pracovné miesto s podobnou náplňou práce.